Ak máš na YouTube malý kanál alebo si ho plánuješ založiť, mám pre teba správu, ktorá ťa pravdepodobne nepoteší. YouTube pred pár dňami potvrdil najväčšie sprísnenie pravidiel speňaženia za posledných 8 rokov. Zabudni na staré čísla. Od 1. februára 2027 sa podmienky na získanie peňazí z reklám zdvojnásobujú. Ak to nestihneš do tohto termínu, cesta k prvej výplate bude dvakrát tak dlhá ako teraz. Čo presne sa mení, prečo to YouTube urobil a prečo to pre niektorých tvorcov znamená okamžitý koniec zarábania? Všetko podstatné si povieme v tomto videu. Poďme rovno na tie najdôležitejšie čísla. Dobrá správa je, že počet odberateľov, ktorých musíš získať, aby si na YouTube mohol zarábať, sa nemení. Stále potrebuješ 1000 subscriberov. Tu však pozitívne správy končia. Ak točíš klasické dlhé videá, doteraz ti stačilo nazbierať 4000 hodín pozerania za posledný rok. Po novom to je presne dvakrát viac, čiže musíš nazbierať 8000 hodín pozerania. Ak si stavil na shorts, priprav sa na brutálny skok. Namiesto doterajších 10 miliónov pozretí za posledných 90 dní ideme rovno na 20 miliónov pozretí za posledných 90 dní. Tieto pravidlá začnú platiť až od 1. februára 2027. Každý, kto požiada o speňaženie na svojom kanáli po tomto dátume, musí splniť tieto podmienky. Pozor! Je tu ešte jedna obrovská zmena, o ktorej veľa ľudí nehovorí a týka sa primárne shorts. Doteraz platilo, že keď si raz splnil podmienky, bol si v klube a zarábal si. Po novom však YouTube zavádza tzv. Permanentnú hranicu. Znamená to, že ak tvoj kanál klesne pod 10 miliónov shorts zobrazení za posledných 90 dní, YouTube ti speňaženie zo shorts automaticky vypne. Ako náhle sa tvoje videá preberú a túto hranicu znovu prekročíš, YouTube ti príjmy znovu zapne. Končí sa teda éra, kedy ti jedno virálne video zabezpečilo pasívny príjem na roky dopredu. YouTube od teba vyžaduje neustalú aktivitu. Teraz si hovoríš: o bože, čo ak už na kanále zarábam? Ak už v YouTube Partner programe si, môžeš ostať relatívne pokojný. Tieto nové limity spätne plniť nemusíš, ale má to jeden dôležitý háčik. Do konca januára 2027 musíš v YouTube Studiu potvrdiť nové zmluvné podmienky. Ak na to zabudneš, z YouTube Partner programu ťa nekompromisne vyhodia. Tiež netreba zabúdať na tzv. Fanfunding. To znamená príspevky od divákov, super thanks alebo platené členstva. Táto nižšia úroveň speňaženia ostáva stále na starých podmienkach, čiže 500 subscriberov a 3000 hodín pozerania. Tam sa síce nič nemení, ale priznajme si jednu vec, hlavné peniaze na YouTube idú z reklam. Prečo sa YouTube vlastne odhodlal k takto radikálnemu kroku? Oficiálne tvrdia, že chcú viac odmeňovať tých najaktívnejších a ušetrené peniaze investovať do nejakých nových bonusov. Čo tie bonusy sú, netuším, uvidíme v budúcnosti. Skutočný dôvod je však niekde úplne inde. YouTube momentálne zažíva obrovskú krízu kvôli tzv. Low effort obsahu a AI spamu. YouTube zaplavili tisíce kanálov, ktoré len masovo generujú videá cez umelú inteligenciu. Umelý hlas, ukradnuté zábery, nulová hodnota. Tieto kanály parazitovali alebo vlastne ešte stále parazitujú na reklamných rozpočtoch YouTube. S dvojnásobením limitov a zavedením novej politiky proti neautentickému obsahu YouTube tieto boty a špekulantov absolútne odstrihne. Zároveň YouTube masívne rozširuje predplatné Premium Lite, z ktorého až 60% zárobkov pôjde priamo tvorcom. Takže platforma jednoznačne tlačí na kvalitu pred kvantitou. Čo to znamená pre teba, pre mňa alebo pre všetkých malých tvorcov? Ak máš rozbehnutý kanál, máš už iba pár mesiacov na to, aby si stihol speňaženie schváliť ešte podľa starých, oveľa jednoduchších pravidiel. Čo si o tomto kroku YouTube myslíš, ty mi kľudne napíš dolu do komentára. Je to správna očista od AI spamu alebo je to iba likvidácia začínajúcich tvorcov, ktorí to budú mať teraz o niečo ťažšie? Ja si myslím, že to nie je až tak dramatické, ako sa zdá, pretože ak to myslíš s YouTubeom vážne, 4000 alebo 8000 hodín nebude pre teba hrať až tak veľkú rolu. Pri pravidelnej aktivite skôr či neskôr túto podmienku splníš, takisto ako to bolo doteraz. To si myslím ja, samozrejme ak YouTube nemá v rukáve ešte nejaké ďalšie sprísňovanie. To by bolo v stručnosti asi všetko k sprísneniu pravidiel speňažovania na YouTube. Ak sa ti toto video páčilo, budem rád za každý like. Samozrejme, nezabudni na odber, aby ti neušli ďalšie moje videá. No a na teraz, maj sa fajn!